toto vidím, teda jsem toto viděl a už zase nechcem. Aspoň pol roka už mi stačí diskotek, stačí. Zil skill 10 mesiacov. Ja vám príjem dať sa popriať pekný dník a letím za zrado, prajem ti úspešný deň. Zilskil, ďakujem ti pekne aj tebe ja. A ja ti prajem úspešný deň. Počkajte, že ja mám teraz komplex, že som žltý a musím si to dať, čo kamera je zlá. Ježiš. No Katka, že sa nehambíš. Počkaj, dáme tu... toto. Ježiš Kristus, Boh už na veky amen. Na veky amen. Čávez, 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 synu, čávte všetci. My sme sa za teba modlili. Som ty si... Mňa tak bolí rič z tvojej veľkej hlavy. Takedy. Sorry. Nie, vážne sa pýtam, že čo ste robili, tak asi si... Pablo Escobar, Dubravka. Petrška, ty kokos. Ľudia, nie, že mi bude zvoniť zvonček a týpek tam, kde už mi bude odjedať z pice, že ten hlavný bude... Pripravujeme tvoju objednávku a je toto on ešte jazdia na tých bicykloch? Jazdia, no. Príde a mne tak ľúto, hej, že musí ísť tých 12 poschodí. Je mi ľúto, ako vážne, no, ale tak... Keď už príde, tak príde, no to zoberiem, ja nemusím sa prepať doleva. Normálne tu nado mnou, normálne Boh tu nado mnou bol teraz. A si hovoril, že ty skúsiš to ešte raz, máš poslednú šancu. Kori, ale to je tvoja chyba, lebo keby ty si nebol skákal na tej schody vtedy, keď ja som mal chuť robiť zle, tak by sa to nestalo, aby sme to dohrali. Toto je taká topka, ľudia, tu normálne oni nevidia. Normálne tu na presne priamo, za, oni budú strieľať tu, oni budú strieľať tu, ale tuto nebudú ti vidieť tú pištolku, ak ti bude tršať, možno, že aj tu je nejaký one way. Aj tu je one way, potom, jak to hodíte. Akože, som si zapamätal, lebo tu není to ťažké, nie je to komplikované. Neumastíš si mis z tej pochutiny? Ja, nie. Stále utrem do nohavic, takže ja som pôjde. Za 24 minút môžeme jazdiť, že hrať koriek si hru teraz. Neviem okopírovať, počkaj. No. Kristu šahák. Kristu šahák. Ľudia, ale zdá sa mi, som... mierne epileptický. Ja potrebujem ešte jednu asi za... So Saprimom to všetci už majú globál, len ja som slabé. To čo je toto ale? Šena, vyhrám ešte jednu výhru, ale ja som chcel dať tento, ja som chcel dať turnaj v Rocket League. Ježiš. Fakt vyrovnali, hej, ale máme viacej strel, pozri, 7 plus 4 je koľko? 7 plus 4 je viacej ako 3 plus 4. Čiže vyhrali by sme o 20 sekúnd, tak či tak asi dnesi. To vám hovorím, že toto sa tu deje. To čo bolo, ty k***s? Zatiaľ, že by ste sa videli, lebo vy sa radi na seba pozeráte určite. Pestečku tiež. Gypsy Woman pustí, ale toľko presne. Gypsy Woman. Máš kubu. Moje byť možno, ja? Mám last na aute, na banáne. Hej. Má vipo. Má vipo. To
to čo bol? To čo je? Akože dal životný bany ho, týpek. To dal dobre, ale... Môžete mi niekto akáč chodiť? Ziga, jak? Dajem, kukun. Niky, no ale čo z toho, keď prehrávajú? Čo? Čo? To čo ja tu mám za kúzelníka v tým... To ste videli teraz, čo sa tu udialo? Na nene skákala, čo by ja, do vody skákala. Pre jedného beťára, pre jedného beťára, pre jedného beťára, život bude tracala. Bol si na zabavenie? Nie, dneska som to našiel na... Dneska som si to púšťal, keď som varil. A dobre sa... Ja som až tak marný, mám 6-4. Ticho, čo? Rádko, čo je? Sa zobuď. Zobuď sa ty jeden. Sa bojíš sa facknúť silnejšie? Chceš sa bojíš dať mi facku? Jeden. Pozerám, mid, či preskakujem. Neskáče, dobu. Mám skinny. Nice. A to akáčko teraz napríklad vyzerá inak ako tamto. Jak chodil. Aj animácie sú iné. Ó, nice try, bro. Respirátor, can you drop, please, AK? AK, thanks. Je vidieť nohy, Rado, ja som z toho všimol, teda mi to čo napísal, to je strašná šupa toto. Veľká vec. Mne kde letí, tak jak si to vypnem, tú k***nu ľudia? Tak toto neexistuje, mať. Ja som sa zľakol, kde mi letí crosshair, preč? toto bolo strašný zážitok, to už nechcem viacej zažiť. Na minimapy videl škruž okolo seba, to je radius, kde ťa počujú enemy. Hej, to už som povedal krátko. Na ucho človeka. To som myslel, že je v hlave. No tak. Ten zvuk je nehorázny. Good job. No a mesiacmi som našiel peňaženku nejakého podnikateľa, lebo tam bolo 4000 eur, banková karta a doklady, tak som ju išiel zaniesť na policajnú stanicu a dostal som 15. Ty typek, nájdeš 4000 eur, kde vrátiť peňaženku. Ja idem si radšiť, čo aj zrušiš, ty si... Bože. 4000 eur nájde a on ide aktívne nosiť na... Ježi... Insane play, you're welcome guys. Ja som vám nesľuboval. Ja som vám... Český Valorant hrá vo veku 17 rokov a má zmluvu na 800 eur plus mal som na obed špagety dnes. Plus k tomu všetkému, že on je hráč, ktorý má 800 eur výplatu, tak ty si mal ešte špagety. Wow, toľko zmien na tomto svete, toľko nových informácií. Dzivo, ďakujem. No, Kubo, ukáž, čo to tu je. Núcem. Maturita 2023. Ponorené knižky. Dobre, to sú kde mám ne... Ja chcem nejakú gramatiku, chcem. Kde tu nájdem gramatiku? Ja som v gramatike akože bezchybný, nie tu na nejakej literatúry teraz čítať, sa mi nechce. Ale zase keby, typujem, že keby že som čítal tieto basničky, tak teraz už by som ich pochopil, teraz akože s týmto mozgom, čo mám, by som už chápal, že o čom sú atď. Ale na strednej som to nevedel. No ja som Rosamunde, hej, Pilcherová, dačo, tak vy toto čítate počas školy. Že vy to máte počas 3. ročníka, 4. ročníka a už sa vám to tam, keď trošku počúvate tú štielku, tak trošku sa vám to dostane do tej hlavy.
Takže ja by som trošku to prečítal a ja by som spravil. A síce ja som aj spravil zo slovenčiny, ja som mal easy test tam. Ja som nemal jeden problém. Chod na 8. ukážku. Ukáž. Nie, Bars, my sme mali celý rok nám učiteľka, my sme si len sadli a sme videli, že na slovenčine budeme zaspávať. 13 dní ešte, ale to nie je až tak veľa, to je zase v pohodičke. No, 13 dní, to už kto toto nevydrží. Neviem, či som toto zrovna potreboval teraz vidieť, ale to bolo to zaujímavé tiež, akože veľa nám to dalo. Díky. Prečo je sám typek škrtá mapu a vyškrtá Vertigo? Rovno ak sa napojím, tak tomu typečkovi s menom WTF poviem, nech dáva taktiky a nech dáva celú hru, lebo budem troliť ako grinder. Tak budem hrať a budem dávať reporty, budem sa odpájať, budem dostávať bany, budem nadávať im do chatu. Tak budem hrať teraz. Ježiš. A chlapci, a vy sa snažte, pretože hráme Vertigo a ja som na Vertigu jak... Pozerám na ten mid. Nezomri. Pozeraš? Pozerám len na reflex. Pozerám. Kde sú? Dob! Ja som stratil panictvo! Druhýkrát! Rozumiem, kde strieľam. Jedna AP. Pekne, ko. Troška moc jedaj, prosím. Co to? Počul som. Slabúčke. Jaj, krásna. Jaj. Katka, jak zhodnočíš tento play teraz, ako s odstupom času, že som si neuvedomil, že som hrajem za tečka? A toto, čo dal M-ko, myslím, že za klač tam dal, toto bolo jedna z najkrajších situácií, čo som videl, akože zahraté za posledné týždne na streame. Toto na tom Ačku, to, myslím, že to bol M-ko, čo to zabil. Otačal, hodil granát, neukazoval sa, ukázal sa až potom, už to bolo trošku vidno, že už chce vyhrať to kolo, hej, že tam išiel dosť nerozvážne, ale pomohlo mu to, akože zabil ho. Ten ace bol briliantný, to by som si uložil niekde a kľudne by som to uploadol na TikTok. A jeho 40 je na svete, dámy a pánové, vlogy se dneska zastavovat nebude, tohle je naprostá one man show, co tu tenhle střelec předvádí. A Blogis Dominik Janita končí na neuvěřitelném skóre, které bude přepisovat historii Československa. Čo to je za tým? Jak môžu mať takéto dresy, no mi toto povedzte. To... To vážne? Prvá pomohu. Pečko, minus mi to. Ešte mi, ešte mňa. Chod spáť, nevidím. To... Tak, to je dobrý, dobrý som. Nech idú do... Všetci to zo mnou, čo hrajú, ten Kristián ma tak vytáča, toto je neskutočné, ak ma človek môže takto vytáčať nejaký. Ešte dostane mečko na hlavu. Počkajte, mali by sme niečo zjesť, ideme sa pozrieť, že čo sa tu dá jesť. Toto je aká náhoda. Skrea sa mi dá sub rovno vtedy, keď ho vidím aj v hre. Toto bolo načasované. Skrea sa, díkes za 28 mesiacov. Díkes, vítaj. Zase inak, však som ti minulé ďakoval za tento. Jaké nie to tá... Ako to je divné. Ja sa nové bojím opäť, skúsim opäť otvoriť, že čo tam bude teraz. Tu
Stupňuje sa, počkajte, skúsime znova. Ten koň sa so mnou tam. Čože, čo robí to prasa, fuj. Dneska je to na druhú noční. Oh yeah. Like a sound. Probably they play like Gold Novas with Global Friend. Yeah. Come on, let's go. Stupid as fuck. Tak môžem mať globála, môžem dostať aj napríklad po pol hodine, ja nemusím teraz to odohrať. To je taká frajerina, vieš, vyhra teraz zápas a 6-6, no o čom to je, ja som to na schvál urobil, aby som dostal ten ban, že by tu... To je hrozné, ľudia, ja som nebol na spawne. Ja som nebol na spawne. Minus, a vlastne je odklad, by mal byť low. Schody nebol. Kory, za tebou! Ja som teraz jakú kámu dostal, čo je to? Môj kód RDO1337 20 eur do stránky a otvoríte nejakú krabicu, automaticky máte profit. Pozrite sa. Prídete, otvoríte. Ešte raz otvoríte a bum. 195. Čiže je tam profit. Chápete? Niekto by mi to mohol odšotnúť, keď tak... No a okrem toho sa pripojete do giveaway. Giveaway bude na konci marca. Je tu 1146 ľudí online? To čo je? 1206... Aha, sice má vysoký damage. Beu! Beu! Bye bye account! Bye bye 4000 hodín nahratých! Ale zvon asi nebude dole. Sice zvon môže byť aj dole, že tam budú tie lanka a ja ho, hej, ja zazvoním. To len toto? A to čo bude počuť tam ku šenku? OK, odsaď, vypadnou, dnes mi na... Ty, to kto mi hovorí? To čo robíš? Ty čo robíš? Ty vieš, kto ja som? No. To je... Ty neme spáť radšej. Tak toto bolo jaké dzive. Nemôže sa zdržovať nejím čase. No čúvaj. Ľudia však... Hledáš mě? Tu máš bána na žitku. Wow. Zas ten tlaček, pí... Ja viem, že mám AK. Že som tam nevyskočil. Ste videli tie bomby? Tým diglom. To také som v živote nedával. To teraz sa CS-ko rozdeli na takéto... Na také dva tábory ľudí. Jeden tábor budú tí, ktorí proste sú CS-ku verní a ktorí to majú ako vášeň a nebudú pobehovať po iných hrách a teď hneď, ak sa im prestane dariť, hneď, ak majú výhovorky. To budú tí, medzi ktorých patrím aj ja a ja som na to aj patrične pyšný. A potom budú na druhej strane tipci, ktorí budú...
to tí, ktorí sa odsťahovali, hej, ktorí išli preč, dajde na Valorant a na podobné hry a teraz sa vrátia naspäť. No a my, teraz my verní CS-ku, musíme dokázať týmto hráčom, aby čo najskôr palili tam, skadiaľ prišli. Tam nech si len oni idú, nech toto nám nechajú tak, jak je, hej, a oni nech sa tam starajú o svoje nezmyselné dajaké hračkárske animované hry, hej, a nech sa nám tu na netrepu do našho krásneho CS-ku, CS-ka. Farizei jedni, že on čakajú na update. A ja teraz mám meno Katarina, tak... Hello, guys. Hello. Hello. How are you today? Nice. Ja som sa povedal, že do you have some skins, ale nechcel som byť debil, lebo to Katke pohorší potom. Are you? Me good.